Piatkové popoludne na kúzelnom zámku bolo plné vzrušenia. Mamička a ocino oznámili, že cez víkend pôjdu na chatu pri Zlatom jazere. Jojko a Lilinka tlieskali radosťou, ale nie preto, že by sa tak tešili na prírodu. Jupi, budem môcť hrať Minecraft celý víkend, vyskočil Jojko, pričom mu jeho zeleno-hnedé oči žiarili nadšením. A ja budem pozerať videá s princeznami, zatlieskala Lilinka a objala svoju bielú mačičku Eivu. Mamička a ocino sa na seba pozreli a v ich očiach bolo vidieť znepokojenie. Už štvrtý víkend po sebe deti trávili každú voľnú chvíľu len na mobiloch. Deti, povedala mamička, možno by ste mohli tento víkend mobily trochu odložiť a... Ale mami, prerušil ju Jojko, práve som sa dostal na ďalší level, nemôžem teraz prestať. A ja musím dokončiť sledovanie rozprávky, pridala sa Lilinka. Ocino len pokrčil plecami. Nechajme ich, možno si to sami uvedomia. V sobotu ráno vyrazili na chatu. Bola to krásna drevená chatka, obklopená vysokými smrekmi a borovicami, len pár krokov od Zlatého jazera. Vzduch bol čistý a voňavý, vtáčiky spievali a veveričky veselo poskakovali po konároch. Ale Jojko a Lilinka to takmer ani nevnímali. Hneď ako vystúpili z auta, sadli si na terasu a zahlbili sa do svojich mobilov. Jojko staval v Minecrafte a Lilinka pozerala videá. Bublinka, ktorá sedela vedľa Jojka, sa na neho smutne pozrela. Jojko, pozri sa na tie krásne stromy. Nemáš chuť ísť von? Neskôr, Bublinka, odpovedal Jojko bez toho, aby zdvihol oči od obrazovky. Práve staviam raketu. Eiva sa pritúlila k Lilinke. Lilinka, mohli by sme ísť k jazeru? Videla som tam krásne motýle. Tíško, Eiva, mávla Lilinka rukou. Práve je tu tá najlepšia časť. Popoludnie ubehlo ako vo sne. Slnko sa pohybovalo po oblohe, mamička pripravila obed, ocino čítal knihu, ale Jojko a Lilinka sa ani nepohli z terasy. Ich prsty len stláčali obrazovky a oči boli upriamené na modré svetlo displejov. Ale v blízkom kríku sa niečo pohnulo. Dve jantárové oči pozorovali deti. Bol to škriatok Machulko, strážca lesného ticha a ochranca zvieratiek. Machulko mal už dosť. Celé popoludnie počúval neustále pípanie notifikácií, cinkanie hier a zvuky z videí. Veveričky sa báli vyliezť z dúpet, vtáčiky prestali spievať a celý les bol nervózny. Dosť, zašepkal Machulko do svojich mäkkých, zelenohnedých fúzov. Je čas dať týmto deťom lekciu. Keď mamička zavolala Jojka a Lilinku na večeru, deti nechali mobily na terase a vliekli sa dnu. Len na chvíľu, povedal Jojko, a hneď sa vrátim. To bol Machulkov moment. Blesku rýchle vyskočil z kríka, schmatol oba mobily a nechal namiesto nich borovicovú šišku a kúsok kôry s nakreslenou mapou. Keď sa Jojko a Lilinka vrátili na terasu, stuhla im krv v žilách. Kde sú naše mobily? Zvolal Jojko a začal hľadať všade okolo. Niekto ich zobral, plakala Lilinka. Potrebujem svoj mobil. V tom si Jojko všimol šišku a kôru. Pozri, Lilinka, tu je niečo napísané. Na kôre bola nakreslená mapa s 3 stanovišťami. Pri každom stanovišti bol malý obrázok. Hrad z piesku, vlnky na vode a kopa palíc. A na konci mapy bol nakreslený veľký strom s mobilmi. Čo to má znamenať? Spýtala sa Lilinka. Jojko sa zamyslel. Bol to inteligentný chlapec a rád riešil hádanky. Myslím, že je to mapa k našim mobilom. Niekto ich ukryl a chce, aby sme splnili úlohy. Ale ja neviem byť bez mobilu. Lilinka sa triasla. Čo budem robiť? Bublinka sa priblížila. Možno je to príležitosť vyskúšať niečo nové, deti.
Pozrite sa na tú mapu. Vyzerá to ako dobrodružstvo. Dobrodružstvo? Jojko sa trochu rozžiaril. Ako v Minecrafte? Ešte lepšie, zamňaukala Eva. Toto je skutočné dobrodružstvo. Dobre, súhlasil Jojko. Musíme nájsť naše mobily. Pôjdeme podľa mapy. Prvé stanovište viedlo k brehu Zlatého jazera. Slnko už pomaly zapadalo a maľovalo oblohu do ružova a do ranžova. Voda sa ligotala ako tisíce drobných diamantov. Tu je obrázok hradu, povedal Jojko. Čo to znamená? V tom zbadali na piesku napísané slová. Postavte hrad, ktorý odolá vlnke. Len tak nájdete ďalšiu stopu. Hrad z piesku? Lilinka sa pozrela na svoje ruky. Ale ja som nikdy nestavala hrad z piesku. Ani ja nie, priznal Jojko, ale skúsime to. Začali stavať. Najprv to nešlo dobre. Piesok sa rozpadával, vežičky sa rúcali. Toto je ťažké, sťažoval sa Jojko. Možno musíme spolupracovať, navrhla Bublinka. Tak ako v Minecrafte, keď hráš s priateľmi. Máš pravdu? Jojko sa rozžiaril. Lilinka, ty budeš robiť múry a ja budem stavať veže. Začali pracovať spolu. Lilinka formovala múry z mokrého piesku a Jojko opatrne staval vežičky. Bublinka radila, kde urobiť priekopy a Eva hladkým kameňom vyhladzovala steny. Je to krásne, zvolala Lilinka a pozerala sa na ich dielo. A urobili sme to spolu. A vieš čo? Jojko sa zasmial. Je to zábavnejšie, než stavať v Minecrafte. Tu cítim piesok medzi prstami, počujem vlny. V tom prišla malá vlnka a olízla hrad. Ale hrad vydržal. A na piesku sa objavila šípka, ukazujúca k ďalšiemu stanovišťu. Poďme, vyskočila Lilinka a bežala podľa šípky. Druhé stanovište bolo priamo pri vode. Na kameni bol nápis Ulovte slnečný odraz. Len tak nájdete ďalšiu cestu. Slnečný odraz? Jojko sa štrabal po hlave. Ako sa dá chytiť svetlo? Eva sa pozerala na vodu. Pozrite, slnko sa odráža na hladine. Možno musíme hádzať žabky? Žabky? Lilinka nikdy predtým nehádzala kamienky na vodu. Jojko zdvihol plochý kamienok a hodil ho po hladine. Kamienok sa 3-krát odrazil od vody a vytvoril krásne kruhy. Pozrite, funguje to. Ja chcem tiež. Lilinka zdvihla kamienok. Prvýkrát sa jej to nepodarilo. Kamienok len pleskol do vody. Skúsim znova. Musíš ho hodiť takto, ukázal jej Jojko. Nízko a šikmo. Lilinka sa sústredila. Hodila kamienok a ten sa odrazil 2 razy. Podarilo sa mi to. Hrali sa s hádzaním kamienkov, smiali sa, keď niektorý kamienok spadol hneď do vody a tlieskali, keď sa niekomu podarilo viac odrazov. Toto je super, smial sa Jojko. Ani som si neuvedomil, že sa tak dobre bavím. A všimli ste si, povedala Bublinka, že ste už celú hodinu nemysleli na mobily? Jojko a Lilinka sa na seba pozreli. Máš pravdu. Lilinka otvorila do korán oči. Vôbec som na mobil nepomyslela. V tom sa na vode objavila svietiaca šípka, ukazujúca k lesu. Poďme, zvolali súhlasne. Tretie stanovište bolo v lese pod vysokými stromami. Vzduch tu bol chladnejší a voňal po ihličí a machu. Na strome bol pripevnený list. Postavte lesný bunker, len tak nájdete poklad. Bunker! Jojko sa rozžiaril. Ako v hre, ale zo skutočných vecí. Začali zbierať konáriky, lístie, kusy kôry. Lilinka nosila mäkký mach na vystlanie, Jojko staval steny z palíc
Bublinka radila, ako spraviť strechu a Eva hľadala najjemnejšie lístie. Pozerajte, ako pekne to vonia. Lilinka sa nadýchla. Celý les je tu s nami. A je to naše. Jojko sa pozrel na ich výtvor. Postavili sme to vlastnými rukami. Nie na obrazovke, ale naozaj. Keď bunker dokončili, z jeho strechy vyletel malý zlatý motýlik. Motýlik letel pred nimi a viedol ich hlbšie do lesa. Poďme za ním. Lilinka bežala za motýlikom. Motýlik ich doviedol k obrovskému striebornému smreku. Strom bol najväčší v celom lese a jeho konáre sa týčili vysoko k oblohe. A tam, v dutine kmeňa, ležali ich mobily. Naše mobily! Vyskočil Jojko a bežal k stromu. Lilinka bežala za ním. Konečne! Ale keď prišli k stromu a pozreli sa na mobily, niečo sa zmenilo. Mobily tam ležali tiché a tmavé a zrazu nevyzerali až také dôležité. Viete, povedal Jojko a pozrel sa na Lilinku, dnes sme sa mali lepšie než kedykoľvek pri mobiloch. Áno, prikývla Lilinka. Stavali sme hrad, hádzali kamienky, postavili bunker a bolo to skutočné. V tom sa spoza stromu vyklonil malý škriatok s jantárovými očami a zeleno-hnedými fúzmi. Nakoniec ste to pochopili, zasmial sa Machulko. Ty si zobral naše mobily? Jojko sa pozrel na škriatka. Áno, prikývol Machulko. Lebo som videl, ako ste celý deň sedeli a dívali sa len do obrazoviek. Nevnímali ste krásny les, zlaté jazero, spev vtáčikov. Škriatok sa na nich pozrel. Mobil je dobrý sluha, ale zlý kamarát. Môže vám pomôcť, ale nemôže vám nahradiť skutočný život. Jojko sklonil hlavu. Máš pravdu. Prepáč. Aj ja sa ospravedlňujem, dodala Lilinka. Ani som si neuvedomila, o čo všetko prichádzam. Machulko sa usmial. Nemusíte sa ospravedlňovať mne. Ospravedlňte sa prírode, ktorú ste ignorovali, a sebe, že ste premárnili toľko času. Odteraz to bude inak, sľúbil Jojko. Budem hrať Minecraft, ale len niekedy. A viac času strávim vonku. A ja budem pozerať videá, ale potom pôjdem tancovať von, pridala sa Lilinka. Môžete si vziať mobily, povedal Machulko. Ale pamätajte, najkrajšie dobrodružstvá nemajú tlačidlo pauza. A skutočný svet má lepšie rozlíšenie než akýkoľvek displej. Jojko vzal svoj mobil a vložil ho do vrecka, ale nezapol ho. Len ho tam nechal. Poďme postaviť ešte jeden hrad, navrhla Lilinka. Tentoraz väčší. Áno, súhlasil Jojko. A potom môžeme hádzať žabky. Machulko sa usmial a zmizol v lese. Jeho práca bola hotová. Keď sa deti vrátili na chatu, slnko už takmer zapadlo. Mamička a ocino sedeli na terase a s úžasom sledovali, že Jojko a Lilinka sú celí špinaví od piesku a hliny, ale žiaria šťastím. Kde ste boli? Spýtala sa mamička. Mali sme dobrodružstvo, začalo rozprávať Jojko. Stavali sme hrady, hádzali kamienky, postavili bunker a našli sme škriatka, pridala sa Lilinka. A čo mobily? Spýtal sa ocino. Jojko sa pozrel na vrecko, kde mal mobil. Sú tu, ale dnes ich nepotrebujeme. Máme lepšie veci na práci. V ich očiach sa zaleskli slzy šťastia. Sme na vás hrdí, povedala mamička. V ten večer, keď Jojko ukladal bublinku do postele, korytnačka sa usmiala. Vidíš, Jojko, skutočný svet je plný dobrodružstiev. Áno, prikývol Jojko. A najlepšie je, že tie dobrodružstvá môžem zažiť so svojou sestričkou, s tebou a s Eivou.
To je lepšie než akákoľvek hra. V Lilinkinej izbičke Eva priadla pri Lilinkiných nohách. Dnes to bolo krásne, Lilinka. Bolo, zívla Lilinka. A zajtra postavíme ešte väčší hrad. A možno nájdeme Machuľka a poďakujeme mu. To je dobrý nápad, zamňaukala Eva. A vonku, pod strieborným smrekom, sedel škriatok Machuľko a pozeral sa na mesiac. V lese bol opäť pokoj. Veveričky sa nebáli vyliezť z dúpet, vtáčiky spievali večernú pieseň a celá príroda dýchala spokojnosťou. Machuľko vedel, že deti sa naučili dôležitú lekciu a že odteraz bude víkend na chate vyzerať úplne inak. Nebude to mobilový víkend, ale dobrodružný víkend. A to je to najkrajšie kúzlo zo všetkých. Ak sa vám naša rozprávka páčila, napíšte mi do komentára, čo sa vám na nej páčilo najviac. Prihláste sa na odber, aby vám neušiel ďalší príbeh. Nové dobrodružstvo na vás bude čakať už túto nedeľu o 17:00.